Ak hľadáte spoľahlivú a dlhodobú formu antikoncepcie, vnútromaternicová antikoncepcia IUC, bežne známa ako teliesko alebo IUD, by mohla byť výborným riešením. Je to populárna a neuveriteľne účinná metóda, ktorá funguje pre ženy všetkých vekových kategórií, pôvodu a životného štýlu. V skutočnosti IUC vykazuje 99% účinnosť pri prevencii tehotenstva. V reálnom živote menej ako 1 zo 100 žien otehotnie počas 5 rokov užívania. Pre porovnanie, antikoncepčná tabletka je menej účinná a 8 zo 100 žien otehotnie už počas 1 roka užívania. Jednou z najväčších výhod vnútromaternicového telieska je, že ako náhle je zavedené, niekoľko rokov nemusíte myslieť na antikoncepciu. Taktiež nezasahuje do sexuálneho života a poskytuje konzistentnú a dlhodobú ochranu pred otehotnením. K dispozícii sú 2 typy vnútromaternicového telieska, ktoré vyhovujú potrebám žien. Hormonálne teliesko a medené vnútromaternicové teliesko, často nazývané medené teliesko. Obe sú malé zariadenia v tvare T, ktoré sa pohodlne umiestnia do maternice. A na mieste ich držia ramienka telieska. Hormonálne teliesko obsahuje hormón nazývaný progesterón. Tento hormón pomáha stenčovať sliznicu maternice a zahusťovať hlien v krčku maternice, čo sťažuje vstup spermiám. Je to skvelá voľba pre ženy, ktoré hľadajú účinnú antikoncepciu. A tiež si chcú liečiť silnú menštruáciu. Alebo teliesko používajú ako súčasť terapie náhrady hormónov HRT počas menopauzy. Hormonálne teliesko zvyčajne začne fungovať 7 dní po vložení. Medené teliesko neobsahuje hormóny a funguje tak, že zabraňuje spermiám oplodniť vajíčko. Začne účinkovať i hneď po zavedení a neovplyvňuje pravidelnosť menštruácie. Čo z neho robí ideálnu voľbu pre ženy, ktoré sa radšej vyhýbajú hormónom. Oba typy vnútromaternicového telieska sa dajú zaviesť takmer kedykoľvek počas menštruačného cyklu, pokiaľ nie je podozrenie na tehotenstvo. V niektorých prípadoch môžu byť pred nasadením potrebné ďalšie testy, najmä ak máte v anamnéze silné alebo nepravidelné krvácanie, ale poskytovateľ zdravotnej starostlivosti vám s tým pomôže. Teliesko vydrží 3 až 10 rokov v závislosti od typu. Avšak dá sa kedykoľvek odstrániť, ak sa rozhodnete, že sa chcete pokúsiť o tehotnenie, alebo prejsť na inú metódu antikoncepcie. Počas konzultácie na klinike si zdravotnícky pracovník vyhradí niekoľko minút na preštudovanie vašej anamnézy. Odpovie vám na všetky otázky. A pred zavedením telieska skontrolujte krčok maternice. Zákrok zvyčajne trvá asi 30 minút a hoci to môže byť trochu nepríjemné, mnohé ženy pociťujú len malú alebo žiadnu bolesť. Ak máte obavy z nepríjemných pocitov, môžeme aplikovať lokálne anestetikum na znecitlivenie krčka maternice. Po vložení niektoré ženy zažívajú mierne krvácanie alebo krče, podobné menštruačným bolestiam. Pred vyšetrením je dobré si dať niečo malé alebo ľahké, aby ste sa cítili pohodlne. Požiadame vás, aby ste si skontrolovali ramienka telieska,
4 až 6 týždňov po zavedení, čo môžete jednoducho urobiť jemným nahmataním vo vagíne. Tak, ako pri každej antikoncepcii, existujú určité potenciálne vedľajšie účinky, o ktorých by ste mali vedieť. U hormonálneho telieska sa v prvých mesiacoch môže vyskytnúť nepredvídateľné farbenie alebo slabé krvácanie. Mnoho žien zisťuje, že ich menštruácia sa po zavedení telieska zmierni alebo úplne prestane. Niektoré ženy môžu spozorovať malé vedľajšie účinky, ako sú bolesti hlavy, citlivosť prsníkov alebo zmeny na koži, ale tieto často časom vymiznú. U medeného telieska niektoré ženy pociťujú mierne silnejšiu alebo dlhšiu menštruáciu alebo farbenie medzi menštruáciami, najmä v prvých mesiacoch po zavedení. Aj keď sú zriedkavé, existujú určité riziká, o ktorých by ste mali vedieť. Približne u jednej z 20 žien sa teliesko vyšmykne alebo vypadne. Existuje tiež veľmi malé riziko infekcie, ktoré je vyššie v prvých týždňoch po nasadení. Približne u jednej z 1000 prípadov teliesko prejde cez stenu maternice, čo si vyžaduje malý chirurgický zákrok na vybranie telieska. Aj keď je riziko tehotenstva extrémne nízke a k tehotenstvu dôjde, existuje o niečo vyššia pravdepodobnosť, že by mohlo ísť o mimomaternicové tehotenstvo. Tehotenstvo mimo maternice. Je dôležité poznamenať, že ani medené teliesko, ani hormonálne teliesko neponúkajú ochranu pred pohlavne prenosnými infekciami STI. Preto, ak máte nového partnera, odporúča sa používať spolu s telieskom aj kondómy. Vnútromaternicová antikoncepcia je vynikajúcou voľbou pre mnoho žien, ktoré hľadajú dlhodobú a vysoko účinnú antikoncepčnú metódu. Či už si vyberiete hormonálne alebo medené teliesko, budete mať pokoj na duši s vedením, že o vašu antikoncepciu je postarané na niekoľko rokov. Ak máte záujem dozvedieť sa viac alebo zistiť, či je pre vás vnútromaternicová antikoncepcia tou správnou voľbou, neváhajte sa porozprávať so svojím poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Vysvetlia vám, aké máte možnosti a odpovedia na vaše otázky.